Shake Pod. Также здравствуйте, Алинка, при нашем партии злобного Одима Козрик. Маме число 313, помни сам ровному шламуту, идечко. 313. A toto je čo? Chlapci, nejak sa mi dofakali všetky levely, pozerám na to. Piči, všade to isté idečko. Všade mám to isté, krútim ja kok a všade je to isté idečko, chlapci. Nemám sa v to dobrý pocit, ale poďme sa na ten level. 0, 8, 4, 5, BOOM! Dobre som to zahral. Ľudia, Krazík dokončil svoj level, 5 rokov a pol začal stavať toto, teraz sa dokončil. A aj keď ste zahlasovali, že chcete vidieť Krazoša, tak ho tu máte, ty vole. Normálny písač na tom robí, že bude to normálne čerstvúčke, pekný nový levelos. There we go. Tak som celkom zvedavý, poďme sa vyskúšať. Vy ste chceli Krazíka, už to žobrete odo mňa asi rok, že kde je, ty vole, čo s ním je. Nestával, teraz nehral vôbec. Dokončil to, poďme sa testnúť, jak to pôjde. Staré dobré časy, chlapci, no poď na to. To znie už teraz ďabelský, chlap, to už teraz je ďabelský. 2,0 má Krazík. Pane Bože, čo je toto? Čo je toto? Ho, bum! Jaj, toto zase budú časy ťažké. Už len ten začiatok vyzerá hrozivo, už len trafiť proste ten čorný orb. Dobre, no, však dobre, poď. Ten čorný orb treba nejak presne trafiť, no hore ideme 6%, postupne sa posúvame. No, 8, po percentách to pôjde hore, chlapci. Jaj, teším sa na ten drop, teším strašne. Hop, no, šípka 9. Jaj, ďak, hnusný, špinavý zastran. Ešte som aj zmenil myšku, lebo to predtým som roztrepal, takže ako, budem sa na to vyhovárať, hej. Hop, no, to je raketka fialová, retard. Dáme 20 a potom asi praktis, lebo nechcem tu stráviť celý môj život, hej. Okej, 18 to pôjde, teraz taká hnusná raketka, celkom zákerná, špinavá, jak od ďábla. Ďáblov syn je späť, ty vole. To je tou novou myškou. No, 21, môžem dať praktis. Chod do faka, hej. Natrénujeme, zerveme do hodinky, hovorím, že to spravím. Tak nemôžeme sklamať predsa. Toto je čo ale? Čo to mám robiť asi? A už nechápem. To mám nejak obísť, alebo čo mám s tým? Však jak sa zmením na to? To ma zabije ma to. Prečo som cirkulár, však to má byť UFO proste. Ja som UFO. Ja som tam videl, že som cirkulár a ja som úplne slepý ko, chlapci. Ja som doteraz bol v tom, že som cirkulára. Preto som nechápal. Bro, naučte ma tie portály od Agdo, to je hroza. Sú tu aj cigánske krásikové hlavy, výborne, krása, klasika. Toto je pekný level, za dobre to vyzerá. Čo si, dobre sa mi to ľúbi, obrátená šípka trošku. Už som v tretine, to pôjde, chlapci, ak nič. Hopky, šupky, bam. A teraz dole ideš, hore, krásne, easy. Chlapče, úplne taký levelos. Do pol hodinky to máme. Len aby tam nepíčal nejaký zákerný drop, no. Obrátená šípka, obrátená raketka, tak obráti celú hlavu. No, pohoda. Celé to obrátené, to nemám rád akože. Haďáku. No, takto, izičko. Pohoda, hop, hop, okej, pozor na tie, to sú všetko šípy. Pane Bože, tu treba, že hop, maličký hop a easy. Aj Bože, toto sa iba treba naučiť, som polke levela, toto dáme tak na pohodu. No. Pozor, krásne, takto. No to čo je? Toto čo je? Som pekle, pane Bože. To čo spravil? No ty vole, začína priožívať, a to doslova, chlapci. Toto čo si dal? Wow, to vyzerá dosť epično, toto až má mi z toho ceplo. Toto je proste Krazík, najväčší ďábel, špinavý. Ty vole, teraz ten orb nejak musím trafiť a potom nejak sa tomu vyhnúť, pane Bože. No, a tam nič nevidím. Zhasal mi svetlá, špiniak. Čo tam, what the fuck? Už mi je z toho trošku, mi z toho začína byť nevoľno. Toto je strašne natesné, treba ten orb nejak trafiť, potom tam kúsek ťuknúť. A teraz toto nejako tak, ja neviem, ja tam nič nevidím proste. Tam sú také slabé pichláče vidieť, ale to je strašne slabé. No táto časť sa mi už teraz vôbec neľúbi. To je úplne hnus. Do toho je dneska venku asi 35 stupňu, tak to tomu vôbec nepridáva, ako. No, a tam, keď sa aj dostanem, tak potom tam sú nejaké habaďúry. Tam treba na každý druhý sa mi zdá, ale toto je hnus, chlapče. Toto je grc proste, fuj. To je jeden z desiatich, to prejdem proste, to je úplne, že... Toto! Tento Krazíkov kolotoč, čo tu je ten tmavý, to je normálne, sa mi zdvíha žalúdek z toho. Bože, toto sú tak demente spravené oroby, akože vážne. Je ich tam peť ako, všetky nemôžem poťukať, ja neviem, kedy mám ťuknúť vôbec. Toto je tak dementná časť, jak celý Krazík, chlapci. Tam voľaký hadisko ide a ja nemôžem cez neho prejsť. Ja tu budem mať tisíc pokusov proste, lebo neviem, jak to vôbec prejsť toto. To je taký retard. Tu treba rýchlo vyskočiť predtým, jak tam dojde ten had. Ja chápem, ale to je tak dementné. To je tak moc dementné, chlapče, ty si koň. Ja som to pochopil, ale to je hnus, grc. Grc, tu treba urobiť, že rýchly bam. Hovorím rýchly a bam. No nehovorím, že to není koň. To je tak natesno, aj táto časť tam treba proste milimetrový skok spraviť, aby ťa nezabil ten zastratý pichlač.
toto tiež, what the fuck. Ešte aj šípka na záver, no zabí ma. To je strašný koň, ja ho neznášam. Ešte na záver ma zabije toto a ja ho zervem. No tu keď sa zabijem, tak krásny goodbye. Fifi, čo si dobre si dal, chlapče? Píše, že asi určite posledný level jeho, takže ideme si to užiť, no. Oh god, no poď krásoši, ty haďák za straty. Ty špiniak a nusný, fuj. Okej. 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 Okej, dobre, nie? Tréning proste robí všetko, chlapci. Tréning robí všetko. Už tá hudba jak z pekiel, keby ju priniesel. Sa tu serem s tým začiatkom, ale to ešte vím, čo ma čaká na konci, aká zákerná šípka. No sem sa dostanem už v pohode, ale toto, krazíkové kolo točí za straté. Toto ma zabije, to ma zničí proste, to nedám do hodinky, tento level za straty hnusný. Nie je zle. Teraz som prišiel na úplne luxusný spôsob. Treba takto pozrieť, hop. A hop, asi tam. Najťažšia časť bude tento kolotoč, ja to ríkam. Plus toto vadné slnko z... Poďme ostro, poďme to servať, do pohodinky, chlapci. Bože, najviac umiera na tejto lodičke, nechápem prečo. Furt. Fuck. Aj tak som ešte není aj na tom kolotoči za stratom. Čo neviem, čo mu prepol v hlave asi, keď robil ten kolotoč dementný. To fakt jeden z 10 krátov prejdem. Krazoš, ty kok, ty kokonusný špinavý. Sa mi to ešte smeje teraz v chate ten had. Jujujujujuj. Zastratný kolotoč. Konečne tam. Kolotoč som prešiel na druhý krát a...